Na tohto ročnom cinematiku bude opäť ten balík filmov rozdelený do niekoľkých sekcií, do 10 v tomto prípade, a budeme sa venovať v tých nesúťažných sekciách aj portugalskej kinematografii, aj výnimočnému režisérovi João Pedrovi Rodriguezovi. Som rád, že budem mať na festivale aj sekciu Cesty slávy, ktorá bude teraz prvýkrát, a je v nej 10 výnimočných filmov, ktoré tú svoju cestu slávy už začali na iných festivaloch, a je medzi nimi aj taká veľká trojka, na ktorú by som rád upozornil. Práve filmy ocenené v Cannes pre najlepšiu režiu, pre najlepší scénar a rovnako aj pre najlepší film Zlatá palma. Čiže Mladý Ahmed, film, ktorý sa volá Portrét ženy v plameňoch, a rovnako film Parazit. Na festival Cinematic som prišiel predstaviť dokumentárny film Dobrá smrť. Žijeme v spoločnosti, v ktorej sme smrť vytesnali z okruhu záujmu, ako si na okraj tej spoločnosti, tak aby sme ju nemuseli vidieť, že sme vybudovali spoločnosť, ktorá nemá hodnoty, ako je staroba a s ňou spojená múdrosť, ale naopak uznávame hodnoty, ako je mladosť, krása, a to je všetko, čo veľmi ťažko koexistuje so smrťou ako takou. My sa snažíme naozaj o to, aby ten program bol veľmi pestrý aj pre tých, ktorí majú radi istý typ kinematografie, aj pre tých, ktorí chcú objavovať niečo absolútne neočakávané, niečo absolútne neznáme pre nich. Je to podobne ako na hudobných festivaloch, kedy sa zastavíte na nejakom stage a zistíte, že tá kapela, ktorú ste vôbec nepoznali, hrá neuveriteľnú hudbu. A presne o to sa snažíme aj my na tých stageoch, čiže prakticky v našich kinosálach.